Ja som tak rada, že konečne je ten čas, kedy už viem pretaviť to, na čo mám reálne do tých pretekov a že to nie je len také trápenie a bádanie v tom. Stíham ťa, ale čítam aj dopredu. Ďalší medzičas EMA drží 27. My som menil kvalitu, tak je potom asi menej poznala, hop. A EMA 16. miesto, 2 sekundy za Tannheimerovou. Momentálne som spokojná tak, ako to robím a nemám v pláne nič meniť, pokiaľ to funguje.